Vychutnajte si aj túto sobotu s televíziou JOJ. O 11.30 bude jeden z vyvolených opäť o krok bližšie k domu snov. O 12.35 vypukne pár hodín po americkej premiére súboj o spevácku hviezdu. O 15.50 zmeníme tému v katastrofickom thrilleri, kde zabíja ľadová hmla. A o 18.00 si môžete s divákmi v štúdiu tipnúť ceny v obľúbenej show. O 11.30 vyvolený dom snov, o 12.35 X-Faktor USA 2013, o 15.50 ľadová katastrofa 2013 a o 18.00 cena je správna. V sobotu iba na Jojke.